štadión mladých paní do 25 rokov. Barbara Lamošová, Aldo C. Živina Overiadecký klub, číslo 37, Koník Radko Oberčanová, Kora, Česká Sobota je A, Koník Unitet, Darma, Kontrasty, Bambi a Eldorado. Prišiel takto pozrieť? Hej? Včera nedošli, ale to ešte nie, ešte to úplne nie... Rozprávame. Hej, ono to ešte úplne neškrtlo, ako oni sú trošku tak hlaví tí ľudia, ale... Vieš, to je to, že keby Zúza bola včera prišla s tým ľuďmi na bomby predám. Alebo Zúza, ona týto dobre vieš pripraviť tých ľudí, ne? Ona vie, že keď ja poviem, že mám dačo, čo ona potrebuje, tak je to na 100%.